Pekný deň, moje meno je Jana Šebeňová, vítam vás v podcaste 24 a dnes pôjdeme v predstihu na Medzinárodný filmový festival Cinematic, ktorý sa začína už o necelé 2 týždne, presnejšie 10. septembra v Piešťanoch. A prečo na ňom máme ísť a čo si na ňom určite nemáme nechať ujsť, nám prišiel povedať jeho PR manažer a člen programového tímu Peter Konečný. Peťo, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Áno, je to taká kumulovaná funkcia, ale je ideálne ako PR človek zároveň aj zostavovať program, pretože viem o ňom pomerne veľa. Tak sa na to tešíme, ako nám to všetko povieš. Čaká nás 19. ročník, od začiatku ste v Piešťanoch, od začiatku prinášate najmä európske filmy, ktoré sa predstavili na prestížnych festivaloch ako Cannes, Berlín či Benátky, ale aj svetové, myslím, že tam máte zo Sundance niečo tento rok, ale dávate asi rovnako veľký priestor aj domácej tvorbe, dokonca otvárací film bude tento rok slovenský, tak o aký film ide a prečo ste sa rozhodli práve pre ňo? Ja len dodám, že ten pomer je taký, že naozaj tých svetových filmov je približne polovička, takže tá Európa je dominantná v rámci súťažnej sekcie, ale venujeme sa teda aj svetovej kinematografii, ktorá je okrem Sundance aj z Rotterdamu, aj z Toronta a z ďalších veľkých festivalov, takých tých erbových veľkých festivalových podujatí. Otvárame tento rok slovenským filmom. Je to inak tradícia na Cinematicu, už sa nám to niekoľkokrát pošťastilo, to je to správne slovo. A ja keď som bol teraz v Karlových Varoch, tak som videl v súťaži nový film Ivety Grofovej, ktorý tam súťažil v hlavnej súťaži o Štálový globus a ide o snímku Ema a Smrtihlav. Ja som ten film sledoval dlhodobo, pretože som veľký fanúšik Petra Krištúfka ako spisovateľa. Mám prečítané, čo od neho vrhá tieň a jedna z tých dôležitých kníh, románov, ktorú napísal, je Ema a Smrtihlav. Inak je to jedna z najkratších kníh, má myslím, že okolo 70 strán, čo je taký paradox, lebo myslím si, že prečítanie tej knihy je rýchlejšie ako pozretie samotnej filmovej adaptácie, čo sa nedieje v oblasti kinematografie až tak často. A Ema a Smrtihlav nás vracia do 40. rokov. Je to téma mladej maďarskej krajčírky, ktorá prichádza o možnosť pracovať, prichádza k arizácii obchodu a zároveň ona sa v takom prostredí blízko Bratislavy stretáva s jedným z gardistov a zároveň s jedným z pohlavárov z SS, ktorí začínajú zamiešavať karty jej života. Je to výnimočne napísaný, veľmi dôležitý film, ktorý opäť rozpráva o minulosti tak, aby to bolo atraktívne aj pre mladého diváka a zároveň, aby tam bola aj tá inteligencia, ktorú očakáva divák, ktorý už má napozerané. Čiže je to tá dobrá kombinácia. A tých filmov, ktoré sa vracajú do minulosti, je tento rok viac, napríklad Vlny, ktoré sú výborné, ale dovolím si povedať, že Ema a Smrtihlav je na úplne rovnakej kvalite toho samotného filmového zážitku a dokonca je tam ešte tá umelecká hodnota ešte viac povýšená cez práve režijný prístup Ivety Grofovej, ktorá má za sebou také filmy ako Piatá loď, ktorá mal premiéru na Berlinale, výborný film pre celú rodinu, nielen pre deti. Áno, získal cenu práve pre takej súťažnej kategórii mladé generácie. No a predtým robila film Až do mesta až o romskej krajčírke, ktorá ide z jednej strany Československa úplne na hranicu až do mesta až do Čiech a začína tam pracovať. Čiže jej témou sú práve naozaj také, že veľmi silné príbehy mladých alebo ľudí v nejakej vekovej kategórii, ešte tej mladšej. Často je to žena v hlavnom predkamerou, ktorá je tá dominantná. A Ema a Smrtihlav je podľa mňa ďalší dôležitý slovenský film. A treba povedať, že slovenská kinematografia je teraz v zázračnom stave. Uvidíme dokedy, teraz určite je. A to, čo zažíva, je tvárnosť, je pestrosť, je kvalita, je festivalová naozaj reflexia, ktorú naše filmy majú na veľkých pódiach a erbových festivaloch. A to je dôležité. Čiže aj má Smrtihlav. Slovenská premiéra u nás na Cinematicu, tešíme sa na to. Bude to v najväčšej kinosále na Slovensku. Opäť sa tešíme, ako budeme napĺňať 623 miestnu sálu, čo je teda v porovnaní so všetkými, v čo ste boli v kinosálach, môžete zabudnúť. Je to najväčšie kino. Vy celkovo tam premietnete 90 celovečerných filmov za 6 dní. Väčšina, ako sme hovorili, bola na nejakých prestížnych festivaloch, či už tých zahraničných, alebo tak poviem, že v našich Varoch túto vedla. A ty si vybral takých 12, ani nechcem povedať, že naj, ale nejakým spôsobom sú tie filmy asi dôležité, ktoré tak asi najviac odporúčaš vidieť, tak si môžeme o nich povedať. Prvým z nich je Substancia z Demi Moore, ktorá tiež bola v Cannes, myslím, že má cenu za scenár a u vás bude tiež. Cena za scenár, presne tak. No je to pre mňa absolútne radikálny, šokujúci zážitok tohto roka. Mal som šťastie ten film vidieť v Karlových Varoch, v veľkej sále Termalu, čo je 1300 miest. To ešte nemáme, ale pracujeme na tom. A na týchto slovenských Karlových Varoch v Piešťanoch Cinematicu sa snažíme priniesť veľa filmov aj z Karlových Varov, ktoré tam mali veľký ohlas a zároveň aj z Cannes, pretože Karlové Vary rovnako reflektujú Cannes, ako sa snažíme o to aj my. My máme troška viac času, oni sú veľmi blízko po Cannes, čiže toho času tam majú menej ako
filmami a vieme tých filmov priniesť viac z tohto podujatia, lebo nie je to jednoduché získať tieto Ačkové tituly. No a Substance je film, ktorý teda ja odporúčam jednoznačne vidieť úplne všetkým, nič si o ňom nečítať, možno nič nepozerať, žiadne trailery, ničomu sa tam nevenovať. A Substance je film, z ktorého dostanete zimomriavky po celom tele a zároveň ten film záverečnými titulkami iba začína, alebo tie diskusie, ktoré k nemu sú hodinové, dňové, týždňové. Niektorí ľudia doteraz o tom filme rozprávajú a témou je teda pozícia žien v mediálnom priestore, zároveň extrémne mladnutie a snaha byť mladou. A Substance je ako nejaký typ lieku experimentálneho, ktorý Demi Moore získava veľmi pokutne a môže omladnúť prakticky o 30 rokov. Ale všetko má svoje pravidlá. Mladá môže byť vždy iba 7 dní. Pokiaľ poruší tú 7-dňovú kúru a nevráti sa do svojho pôvodného tela, bude mať veľký problém. A viac vám určite nebudem prezrať. Substance je pre mňa jeden z najlepšie napísaných filmov tohto roka zatiaľ. Mne to trochu pripomína, ako hovoríš, Quentin Dupie mal taký film, že Neuveriteľné, ale skutočné. Myslím, že ste tam sa mali. Cestovalo v pivnica dom. A tá žena tiež stále mladla. Je tam nejaká metafora? Je to niečom podobné, len tuto ideme do extrému, lebo je tu aj tu mediálne prostredie a je tu téma toho veľkého tlaku mediálneho prostredia na zamestnankyne, ktoré pracujú dlhé roky. Asi na ich výzor. Samozrejme na ich výzor. Je tam ten mýtus krásy, je toto stereotypné vnímanie a to sú dôležité témy, ktoré sa teraz na festivale v Cannes aj minulý, aj predminulý, aj tento rok objavili a mýtus krásy je veľká téma a Coralie Farge, ktorá nakrútila tento film, podobne ako predchádzajúce režisérky francúzske, ktoré mali úspech na festivale v Cannes, ako napríklad neviem, či si spomínaš na film Titán, ktorý mal teda obrovský ten vyhral Cannes priamo, a to bola tiež veľmi silná téma, teda postavená na pozícii žien a násilia a takého vyrovnávania sa s minulosťou práve cez mytológiu, pretože to bola mytológia, ktorá tam bola používaná, tam bolo Titán ako mytologická téma, ale tuto sa pracuje troška s tým mediálnym prostredím a ide sa na hranu. Je to vynikajúci film. Ja sa veľmi teším na to, aké budú diskusie aj u nás na festivale po dopozeraní práve snímky Substance a tá ocenenie za scenár v Cannes je podľa mňa absolútne zaslúžené. Mne sa to veľmi pozdáva, ako je to celé napísané. Potom tu máme Yorgosa Lanthimosa. Keď aj niekto nevidel Zabitie posvetného jelenia alebo Favoritku Homára, tak určite pozná Chudiatko, ktoré excelovalo na Oscaroch mnohými nomináciami. Emma Stone si prebrala aj sošku. A teraz opäť Emma Stone, opäť William Dafoe, ale film Podoby láskavosti. Kinds of Kindness, áno, presne. Tak, a Jesse Plemons ešte dodám, ktorého, ak ste videli Vrahov mesiaca kvetov, tak to je ten agent FBI, ktorý má teraz nesmierne nastupujúcu kariéru, je vynikajúci aj v tomto filme. A je to triptych, ktorý intenzívne naštartuje vaše mentálne cvičenie mozgové a budete pri ňom intenzívne pracovať, pretože tie jednotlivé príbehy, ktoré každý má okolo 50 minút, sa spájajú cez postavy, ale zároveň každá z tých postav je úplne iná, napriek tomu, že sú to tí istí herci. Čiže je to taká komplikovaná puzzle štruktúra, pri ktorej sa treba sústrediť, vypnúť v mozgu ADHD, upokojiť sa, ukludniť sa, ako ja vždy hovorím, oddychnutý, pripravený a venovať tých 150 minút tomu filmu, stojí to za to. A opäť je to záležitosť veľmi dobrá na diskusie. Jesse Plemons dostal na festivale v Cannes ocenenie za najlepšieho herca práve vo filme Kinds of Kindness. A Yorgos Lanthimos, to je ten režisér, ten grécky šialenec, ktorý dokáže provokovať, ako si spomenula, dobré filmy, ešte by som možno pridal Psi zub alebo Lobster, a to sú ďalšie skvelé filmy, ale pre mňa zaujímavé, že veľa ľudí ho objavilo vďaka práve Chudiatku, ktoré nie je, že zlý film, ale ani zďaleka to nie je ten najlepší film, ktorý doteraz nakrútil, a Podoby láskavosti sú také pokračovanie Chudiatka v niečom, ale zároveň je to dosť odlišný film. Ja si myslím, že to meno už teraz zohráva v rámci festivalových uvedení úplne headlinera, takže je to jeden z headlinerov Cinematiku určite. Potom film Kneecap, pre mňa neznámy írsky film. Kneecap, to je paráda vec. Je to vlastne írsky film o skupine mladých muzikantov, reperov, ktorí majú ešte kamaráta DJ-a, ktorý im robí podmas. A je to nakrútené, inšpirované skutočnými udalosťami o mladých ľuďoch, ktorí sa snažia zachrániť írštinu. Írština je jazyk, ktorý sa očakáva, že by bohužiaľ mohol do niekoľko desiatok rokov vymrieť, pretože mladí ľudia v Írsku nechcú hovoriť po írsky, rozprávajú výhradne po anglicky a máme tu skupinu reperov, ktorí zámerne rapujú v írštine. Je to Trainspotting pre absolútne novú generáciu, je to taký najtvrdší punchline v oblasti umenia, podľa mňa roka 2024, mimoriadne zábavné, skvelá hudba, výborné neherecké herecké výkony, lebo prakticky sú to všetko autentické postavy. A
je to fantasticky napísaný, zábavný a veľmi dôležitý film o tom, ako sa dá bojovať za záchranu vlastného jazyka pomocou hudby a rapu. Veľmi dobre. Z Cannes prichádza aj Pablo Sorrentino a jeho film Pantenop, ktorý bude u vás. Pablo Sorrentino je to meno, ktoré je ďalší headliner festivalu. To už stačí len povedať, ani nie je dôležité, aký to je film, o čom ten film je. Je to proste, idem na Sorrentina. To je, ako sa chodí na Tarantina, tak v oblasti festivalov sa chodí na Sorrentina. Pablo Sorrentino exceloval, možno len tak pripomeniem, s filmom La Grande Bellezza, Veľká nádhera. To bol veľký film, potom snímka Mladosť, ktorá mala famózne herecké obsadenie, ale zároveň vynikajúcu tému. Opäť tému vyrovnávania sa s minulosťou, spomínanie. A to je aj téma jeho najnovšieho filmu, Partenop, čo je téma, kde Paolo Sorrentino dáva hold svojmu rodnému mestu, ktoré miluje, ale zároveň vzdáva hold hlavnej hrdinke, tentoraz je žena hlavnou postavou, ktorá spomína, respektíve celý príbeh je rozprávaný v 50-ročnom intervale a ona spomína, vyrovnáva sa s minulosťou, čo zažila, ako, aké lásky v živote stretla, kto ju ovplyvnil a ako sa pripravuje aj práve na to obdobie života, ktoré už bude iné ako to predchádzajúce. Partenop je taká podsta mestu a zároveň Sorrentinová podsta hercom a herečkám a zároveň je to film, ktorý opäť opulentnou, vizuálnou, kamerovou krásou ukazuje, že Sorrentino má veľa peňazí a vie robiť filmy, ktoré sú veľmi vizuálne, kompozične, absolútne podmanivé, sugestívne, veľmi silné, intenzívne. Sú to mrazivé zážitky po tej obrazovej stránke. Kedykoľvek ten film môžeš stopnúť a dať si to nad posteľ ako obraz. To sú také zážitky. Dokonca si dovolím povedať, už som to v nejakom rozhovore aj spomínal, že plagát filmu Partenope, ktorý je oficiálny plagát toho filmu, považujem za jeden z najkrajších plagátov nielen tohto roka, ale aj za posledné roky. To je vlastne majstrovský dizajn. Je vidno, že tam je všetko dokonalo vyvážené. Čiže Partenope bude ďalší veľký headliner cinematiku. Všetky tieto filmy, ktoré spomíname, sú okrem toho prvého filmu Substance, ktorý už bol uvedený na Slovensku, tak toto budú veľmi veľké slovenské premiéry. A keď si hovoril o tom filme, mne to trošku pripomínalo ten jeho posledný film, alebo predtým, ja som zabudla, ako sa volala, ale to bola tiež taká podsta Neapolu a také jeho detstvo. Je to podobné tomu? To sa myslím, že iba na Netflixe uvádzalo. Áno, bola to snímka, kde sa vyrovnával práve s tým šokujúcim Maradonovým gólom, ktorý dal rukou. A to bolo podobne ako Kenneth Branagh, vtedy urobil film Belfast, kde sa vyrovnáva so svojím detstvom. Alebo myslím, Alfonso Cuarón robil film Roma, čo je naopak Amor, láska, kde sa tiež vyrovnáva so svojou minulosťou, tak aj Paolo Sorrentino urobil film, kde sa vracia do svojej minulosti, do 70. a 80. rokov. Veľmi pekné kino. Tam to bolo zaujímavé, že to išlo priamo do jedného zo streamovacích gigantov a nešlo to priamo do kín, čo je škoda, ale tento raz tu máme opäť takého tvrdého kino Paola Sorrentina. Tešíme sa na to. Máme tu aj Viga Mortensona a nielen ako herca, ale aj ako režiséra westernu Až na koniec sveta sa to volá? Áno, to je slovenský preklad, Dead Don't Hurt je originálny názov. To je perfektne urobený film, ja som to videl v Karlových Varoch aj s tlačovkou Viga Mortensena, veľmi zaujímavou, pretože ten jeho režijný vstup do sveta kinematografie, toto nie je prvý, on už filmy natočil predtým, ale je veľmi talentovaný a snaží sa akoby naštartovať filmové žánre úplne iným spôsobom. Toto je western, inak mimerne neobľúbený žáner na Slovensku u mladých ľudí, u mladých ľuďoch a nie len u mladého diváka, ale aj mám pocit, že westernu sa vyhýba pomerne veľa ľudí. Mám pocit, že je to zaužívané klišé, tam prakticky stále to isté, kone, strieľačka, kone a koniec. Ale práve Viggo Mortensen to urobil úplne inak. Jednak sa pohral s fabulou, čiže máme tu takú skladačkovú hru na tarantinovský spôsob. Treba sa veľmi sústrediť, pretože nemáme štandardnú štruktúru deja. Nevieme úplne do začiatku, kto s kým, prečo, za čo, aké sú vzťahy medzi postavami, lebo štruktúra je rozbitá. No ale hlavným postavou, respektíve hlavným hrdinom nie je hrdina, ale hrdinka. A je to žena, Vicky Creeps, v hlavnej úlohe, famózna herečka, ktorá má za sebou vynikajúce filmy a tuto potvrdzuje opäť svoju hereckú dominanciu. Viggo Mortensen je jej herecký partner, čiže bol aj pred kamerou, aj za kamerou. To je inak obdivuhodné, vždy si to tak predstavujem, ako herci, ktorí točia film, ustrážia nakrúcanie filmu. Ako sám seba režíruje. Ako sám seba režíruje. Či je spokojný sám so sebou, tak musí byť, inak by nebola žiadna použiteľná klapka. A Vicky Creeps tam je hlavnou postavou. A to je zaujímavé otočenie westernu. Čiže western otočený na ruby a zároveň ešte aj v rámci rozprávania príbehu sa treba sústrediť. Nie je to štandardné. Ja som veľmi rád za to, že tento film uvedieme v slovenskej premiére, pretože opäť môže naštartovať aj nejakú zaujímavú debatu o tomto žánre, ktorý vyzeral na vymretie, ale nemyslím si, že je to pravda.
Potom film, ktorý bol ocenený na Berlinale Crossing, ten asi nemá zatiaľ také áčkové mená, ale je určite zaujímavý. To je vynikajúci, akože to je pre mňa jeden z headlinerov festivalu jednoznačne. Slovenský názov bude Mosty, ide o gruzínsky film s hlavnou hrdinkou, ktorá je bývalou učiteľkou a rozhodne sa vypátrať v svoju stratenú neter, ktorá odišla, myslím, do Istanbulu. A nevracia sa a snaží sa ju nájsť. Otázka je, či tá neter chce byť nájdená alebo nie, a aký mala dôvod odísť do toho Istanbulu a čo všetko ten film vlastne otvára, aké množstva zaujímavých tém a vzťahových tém a zároveň aj takého road movie precitnutia pre hlavnú postavu. My sme zvyknutí, že v prípade tohto subžánru road movie väčšinou hlavné postavy sú mladí ľudia, ktorí na základe chybovosti cestovania, spoznávania iných ľudí spoznávajú samých seba. To je princíp road movie, to je takéto základné klišé, na ktorých práve tento žáner je postavený, ale tuto máme ženu, ktorá práve nepotrebuje až takúto iniciáciu, ale skôr je fascinovaná tým, že na základe toho, s akými ľuďmi sa stretáva, ešte aj v tom veku, ktorý má, môže zmeniť množstvo pohľadov na svet, ktoré dovtedy mala nejakým spôsobom zakonzervované. Čiže je to veľmi, veľmi otvorený film na zmenu názorov možno v živote a na posunutie sa v hociakom veku. Budete uvádzať aj film s Kristen Stewart, Krv na perách v slovenskom preklade. Podľa traileru to vyzerá ako taký akčný thriller. To je fantastický film. Love Lies Bleeding je originálny názov. Kristen Stewart, ktorá po tých, dá sa povedať, zárobkových dôležitých filmoch z mladosti, ale zároveň tam sa potrebovala nejak nájsť. My sme sa vďaka tomu s ňou mohli stretnúť a teraz konečne už ostatné roky naozaj predvádza to herectvo, ktoré je spojené s úplne iným typom kinematografie ako v tých úplných začiatkoch. No a Kristen Stewart predvádza fantastický výkon vo filme, ktorý sa odohral v 80. rokoch v posilňovni v Spojených štátoch amerických, kde sa stretáva s mladou ženou, ktorá chce v Las Vegas vyhrať bodybuildingovú súťaž. A obidve sa troška ponoria aj do takého steroidového ošialu, ale zároveň sa ponoria aj do zistenia, že v ich okolí sú muži, ktorí potrebujú niektoré veci naozaj veľmi rýchlo vysvetliť a začína sa strhávať veľká silná a intenzívna feministická jazda, ktorá je mimoriadne inteligentne napísaná s fantastickou hudbou 80. rokov, výborný soundtrack a naozaj nepredvídateľný dej. Výborný Ed Harris, inak v jednej z hlavných postav, ktorého sme možno už teraz troška dlhšie nevideli a toto je taký jeho príjemný návrat pred kamery. Ďalší taký dosť radikálny film, ktorý má za sebou množstva festivalových uvedení a ja sa teším, že ten film bude u nás v slovenskej premiére. Mal som to šťastie ho vidieť v Karlových Vároch vo veľkej sále a pre mnohých divákov to bol nezabudnutelný zážitok. Vybral si aj film zo Sundance a Berlína, ktorý sa volá Different Man, alebo Iný muž. Áno, tak toto bolo veľmi náročné. Ten film nám potvrdili prakticky pár hodín pred uzavretím programu. Bolo to veľmi tešné. Čakali sme dlho na to, že či ten film dostane zelenú. Je to štúdio A24, ktoré už patrí medzi veľmi vyhľadávané štúdia v rámci psychologických thrillerov, hororov, drám. A Different Man je teda pre mňa jeden z najväčších zážitkov tohto roka jednoznačne. Ide o snímku o mužovi, ktorý má okolo 40 a má takú tú chorobu, ktorá bola napríklad aj vo filme Elephant Man Davida Lyncha, takéto postihnutie tváre, taká deformácia tváre a práve dostane možnosť, podobne ako vo filme Substance, hlavná postava dostane možnosť prejsť rýchlym radikálnym krokom a návratu tváre k bežnej tvári, čiže stáva sa bežným človekom. Lenže ten film ukazuje, že ten jeho návrat po tých dlhých rokoch je oveľa komplikovanejší, ako si myslel a túži možno úplne nakoniec po niečom úplne inom. Vynikajúce, nebudem viac prezrádzať, Different Man má vynikajúci scénar, skvelé herecké výkony a opäť nepredvídateľný dej a je to kombinácia hneď niekoľkých žánrov. Je to taký dobrý mix, thriller, krimi, psychologická dráma, veľmi dobre napísané a toto bolo veľmi tesné, že sa to podarilo, ale podarilo sa a prví diváci na Slovensku budú práve tí, ktorí pôjdu na Cinematic a uvidia tento film u nás. Potom máte film s takým pre mňa veľmi zaujímavým a pútavým názvom Nečakajte príliš veľa od konca sveta. Áno, to je Radu Žude, rumunský režisér, ktorému menujeme kompletne retrospektívnu tvorbu. Budeme mať aj hneď niekoľko filmov, ako teraz pozerám 2, 4, 6, 8, keď to dobre rátam, nie, 9 filmov od Rada Žudeho, bude to aj s jeho krátkometrážnymi filmami. Bude to veľký ponor do tohto jednoho z veľkých mien
rumunskej novej vlny, ktorá nezačala úplne iba v tom roku 2005-2006 takým veľmi dôležitým filmom, ktorý sa volal 4 mesiace, 3 týždne a 2 dní, ale bolo to ešte troška predtým. A rumunská nová vlna je tu skoro 24 rokov a prináša neuveriteľný spôsob formálnych postupov, úplne iného nakrúcania filmov a naozaj takých veľmi otvorených a zároveň, opäť použijem to slovo, radikálnych filmov. Radoš Udaj urobil film, ktorý je podľa Metacritics, to je združenie najväčších filmových kritikov z celého sveta, na prvom mieste roka 2024 ako najlepší film roka 2024. Ešte včera som to pozeral, stále to platí. Kritici tomu dávajú všetci okolo 100% hodnotenie a ide o trojhodinovú, veľmi zvláštne zostriehanú jazdu o produkčnej, ktorá naháňa, respektíve zháňa ľudí, ktorí majú neblahé skúsenosti so svojimi zamestnávateľmi na základe toho, že mali pracovný úraz a zamestnávateľia sa k nimi postavili veľmi zle. Sme teda v Budapešti, sme v Rumunsku, v Bukurešti. Aktuálne obdobie, terajšie roky. A zároveň ten film je zostrihaný v troch akoby takých časových a formálnych pásmach. To prvé pásmo je jej snaha získať tie výpovede ľudí, ktorí mali problém. Potom ona sama je influencerka a extrémnym spôsobom kritizuje a glosuje aktuálnu situáciu, či už politickú, dopravnú v Bukurešti a je úplne niekým iným v tých sekvenciách, kedy je influencerka. A potom je tam film zo 70. rokov nastrihaný, kedy hlavná postava toho filmu, to je skutočný film rumunský, o taxikárke, ktorá je veľkou feministkou, jazdí v taxíku, vozí mužov, a nielen mužov teda, a jazdí po Bukurešti. A je to nastrihané tak, že tie sekvencie, kde jazdí naša hlavná hrdinka aktuálne, sú prelínané s tými istými lokalitami, kde sa strihajú práve tie sekvencie z toho filmu zo 70. rokov. Čiže máme tu hneď niekoľko tém, niekoľko metafor. Je to obrovský výbuch, pretože je tu téma postavenia žien v Rumunsku, je tu téma feminizmu 70. rokov dodnes, je tu téma influencerstva, takého obrovského až agresívneho tlaku cez sociálne siete a zároveň je tu téma nejakých problémov okrem iných, ktoré sa týkajú rumunskej spoločnosti aj z pohľadu napríklad pracovných úrazov. Veľmi zvláštne urobený film, ale odporúčam to zažiť a byť na to aj pripravený, lebo je to hutný zážitok aj na minutáž, aj na obsah. Ty si do tohto top výberu vybral aj jeden horor, nemecko-rakúsky. Nemecko-rakúsky, Severin Fiala a jej režisérsky kolega, ktorého teraz mi vypadlo to meno. A obidvaja už predtým urobili vlastne film kolegyňa, urobili kolega a kolegyňa, urobili spolu film predtým, ktorý sa volal XZXZ, Goodnight Mami, bol ten originálny názov, to je asi 5 alebo 6 rokov dozadu. Veľmi zvláštny horor, veľmi zaujímavý horor o mladých mužoch, ktorým mama mala dopravnú nehodu a keď sa vrátila z nemocnice, mala celú tvár v obväzoch a oni si neboli úplne istí, že sa im vrátila ich skutočná mama, tak ju začínajú tak zvláštnym spôsobom testovať. Veľmi zaujímavý urobený psychologický horor. No a teraz nás vracajú do 18. storočia, do priestoru takej dedinky v obkolesenej lesmi. To už my vieme, že 18. storočia les, to nie je dobré. Nikdy to nebolo a nikdy nebude. Temno. A temno. A máme tu ešte aj vraždu dieťaťa a začína tu taký veľmi zvláštny príbeh, ktorý ukazuje, že sa tam niečo deje, čo nie je úplne v poriadku. Slovenský názov bude Diablov kúpel. A toto je opäť veľká slovenská premiéra. Ten film mal obrovské úspechy už na festivaloch a podľa mnohých kritikov ide o jeden z najdôležitejších hororov do roka 2024. Sme veľmi radi, že ho máme v súťaži a sme veľmi radi, že ho máme ako prvý na Slovensku. Z hororu preskočíme k deťom, do animáku, Keď život chutí, slovenský animák, ktorý sa bude tiež u vás premiérovať. Áno, premiérovať, slovenská premiéra bude aj s tvorcami u nás. Nádherný film, ktorý rozoberá ťažkú tému, ale s veľkou ľahkosťou, úprimnosťou a veľmi veľkou otvorenosťou. Ide o tému obezity u mladých ľudí, čo je téma, ktorá je prítomná, veľmi dôležité o nej rozprávať. Ako to robiť v animovanom filme, ktorý je pre deti aj pre rodinu a zároveň, aby to bolo nádejné, aby to bolo inteligentné. A o to sa už postarali tvorcovia, kde samotný scénar napísali Jarchovský a to je na tom filme fantasticky vidieť, že je to obrovský kus scénaristiky, výborné práce s bábkami a hlavný hrdina má teda 12 rokov, má veľa kamarátov, ale je obézny. Vie to o sebe, povie mu to aj pani doktorka na takej kontrole, ktorú majú v škole a chcel by s tým určite niečo začať robiť, ale nevie úplne ako. Zároveň sa aj zamiluje a začína sa rozvíjať celý ten príbeh takého dospievania, ktoré je zaťažené týmto problémom, ktorý tam je. Veľmi dobré témy ako rozvedená rodina. Treba o tom rozprávať, že on sám pochádza z rozvedenej rodiny, pýta sa oboch rodičov, čo má robiť ďalej. Viac nebudem prezradzať, už samotný názov je úplne skvelý, Keď život chutí. Je tam
úplne všetko a zároveň si treba tento film užiť a tá debata, ktorá po ňom vznikne, bude tiež podľa mňa veľmi dôležitá. Dávate priestor aj dokumentom a jeden z takých významných je aj architektúra ČSSR 58 až 89, ktorý sa bude premietať v Dome umenia a samotný Dom umenia je asi aj súčasťou toho filmu. Áno, to je tá pointa a to vyšlo úplne nádherne. Architektúra ČSSR je Jan Zajíček, jeho nový film. Je to snímka, ktorá ukazuje vývoj architektúry od 58. roku do roku 89 v Čechách a na Slovensku, aj taký ten architektonický súboj medzi architektmi a architektkami. Máme tam rôzne mesta, nielen Prahu a Bratislavu, ale sú tam práve aj samotné Piešťany, ktoré sú veľmi dominantné vďaka Domu umenia a sú súčasťou tohto filmu. A ten film je dokumentárne tak zaujímavo urobený, že rozhodne nie je určený len pre študentov a študentky architektúry alebo pre ľudí, ktorí vyhľadávajú architektúru, ale je veľmi otvorený prakticky úplne všetkým, ktorí sa chcú dozvedieť, ako architektúra ovplyvňuje naše životy, vnímanie miest, toho, ako sa prechádzame po meste, čo všetko okolo nás je. A je to veľmi dôležitá súčasť našich životov. A tento film sa to snaží nejak pomenovať a ukázať tie erbové, tie dominantné stavby, ktoré tu boli od 58. roku postavené. Čiže jednoznačne odporúčam a vôbec sa toho filmu nebojte. My očakávame veľkú účasť práve v Dome umenia, pretože ten zážitok vidieť priamo v tej sále, aj sekvencie z tej sály, to je úžasné prepojenie. Hovoríme o tých slovenských filmoch. Vy máte celú sekciu, čo Dom dal, ktorá je venovaná slovenským filmom. Čo ešte by si z nej tak spomenul, čo sa oplatí vidieť? Tie slovenské filmy, ktoré tam budú, tak ponúknú veľké množstvo premiér. Ja už len dodám, že veľmi dôležitý v slovenskej premiére bude film Otázka budúcnosti, ktorý ukazuje mladých ľudí, maturantov a maturantky, ktoré práve riešia takú tú veľmi ťažkú životnú otázku, že čo ďalej, na akú vysokú školu ísť, či zostať na Slovensku alebo nezostať. A práve je to mapovanie ročníku, ktorý má, neuveriteľná náhoda vyšla, že majú práve stužkovú počas volebného dňa, toho posledného volebného dňa, ktorý sme na Slovensku mali zatiaľ. A tam je to zaujímavé, že ako oni uvažujú nad tým prepojením ich vlastných životov a tej politiky, ako si uvedomujú, ako je to pre nich kľúčové, že čo budú v živote ďalej robiť, ako sa posúvať a čo ďalej so životom aj v zmysle vysokej školy a či zostať v tej krajine, kde tú vysokú školu absolvujú alebo sa vrátia späť na Slovensko. A je to veľmi dôležitý film, aký tu ešte na túto tému takto spracovaný nebol. Čiže Otázka budúcnosti je jedna z tých veľkých slovenských dokumentárnych premiér. Rovnako sme veľmi hrdí na to, že Peter Kerekeš, ktorý bude na festivale v Benátkach len pár dní pred Cinematikom so svojím filmom Wishing on a Star o astrologičke, inak on si vyberá neuveriteľné témy, už to potvrdil aj v prípade filmu Cenzorka napríklad, alebo v prípade filmu o kozmonautoch a náhradníkoch, ktorí síce musia prejsť tou istou tortúrou ako tí kozmonauti, ktorí idú do vesmíru, len sa do vesmíru nikdy nedostanú. Tak to sú tie jeho naozaj neuveriteľný talent vyberať zaujímavé témy a teraz je v tomto veľmi veľkom koprodukčnom filme Wishing on a Star práve témou astrologia, astrologička, ktorá radí rôznemu spektru ľudí, čo majú vo svojom živote robiť a kam majú čo urobiť a ako sa majú nejak pripraviť, na čo v živote ich môže ešte postihnúť a čo ich čaká. A je to film, ktorý bude mať svetovú premiéru v Benátkach. Potom sa Peťo Kerekeš presťahuje z Benátok na Cinematik. Urobíme slovenskú premiéru u nás a Peťo Kerekeš odchádza do Toronta, kde ten film pokračuje vo svojej púti, čo je obrovský úspech v rámci týchto veľkých háčkových festivalov, že máme ďalší slovenský film koprodukčný, ktorý takto bude cestovať po veľkých festivaloch a teraz zastávka bude priamo aj u nás v Piešťanoch. Takže na to sa tešíme. Samozrejme, budú tam ďalšie filmy ako Vtáčnik, Šedá zóna, Lapili, Pokiaľ ja žijem. Tých filmov v súťaži, ktorá sa volá Cinematic Doc, okrem tej samozrejme ešte tej mapujúcej sekcie Čo dom dal, ktorá mapuje nové slovenské filmy, bude veľké množstvo, čiže budú sa dať vidieť aj úplne novinky. A ešte možno jednu z vecí, ktorú by som pripomenul, je snímka, ktorá sa volá Zahradníkov rok. To je nový film Jiřího Havelku, inak dokumentaristu, divadelného režiséra a filmového režiséra. Myslím, že mnohí diváci a divačky videli film Vlastníci, ktorý ukazuje takú jednu domovú schôdzu. Ak chodievate na domové schôdze, tak ste sa v tom určite teda našli. Je to teda peklo niekedy. No a Jiří Havelka pokračuje vo svojej téme takých komornejších filmov a ten teraz obsadil Oldřicha Kaisera do veľmi dobrého filmu Zahradníkov rok, ktorý budeme na Cinematiku slovenskú premiéru a ide o tému boja jedného podnikateľa s ovocím a so zeleninou, ktorý nechce opustiť svoj dom, v ktorom pestuje a všetko a predáva, pretože prichádza jeden veľký developer, ktorý ho chce z toho priestoru vytlačiť.
zničiť. Je to taký veľmi silný boj proti moci a je tam použitá krásna metafora, kedy Oldřich Kaiser vlastne nepovie počas toho filmu ani jedno jediné slovo. Čiže ako keby stratili jazyk. Ako keby sme v súbojoch s mocnými a bohatými ľuďmi stratili jazyk a nemáme ho. A nikto mu nevie pomôcť. Je to veľmi silne urobený film, postavený na herectve Oldřicha Kaisera bez jediného slova. Vy máte každý rok aj takú zaujímavú sekciu Za hranicou kultu, kde premietate také hororové filmy alebo filmy, ktoré pôsobia tak rušivo na diváka, keď to tak poviem. Čomu alebo komu sa tam budete venovať tento rok? Tá téma je veľmi zaujímavá, pretože sa bude venovať premenám ľudského tela a to všetko vyšlo aj v kontexte tých filmov, ktoré sme už spomínali, ako film Substance, kde premena ľudského tela je dominantná, alebo film Different Man, premena ľudského tela dominantná. A to sú tie náhody, ktoré sa nám tá téma akoby rozvetvuje aj do tých ďalších sekcií. A čo sa týka tej polnočnej sekcie, ako ju my nazývame Za hranicou kultu, ktorá sa často dotýka tej polnoci v rámci uvádzania tých filmov, tak sú práve filmy, kde ľudské telo prechádza rôznou premenou. Nejakým spôsobom rozkladu, premeny, metamorfózy, niečoho, čo s ľudským telom môže byť spojené v prípade rôzneho typu situácií, ktoré vo filme sú buď fiktívne, alebo sú aj postavené na nejakých skutočných možnostiach. Ja len doplním, že headlinerom tejto sekcie je jeden z kľúčových filmov 80. rokov Davida Cronenberga, ktorý sa volá Videodrom, ktorý veľmi predbehol domu, lebo ukazuje modernú televíznu zábavu, ktorá bude v budúcnosti podľa Davida Cronenberga, ktorý ten film natočil ale v 80. rokoch, postavená na extrémnom násilí, ale prakticky sa toho viac menej dožívame. A je to film o producentovi televízii, ktorý hľadá extrémny spôsob zábavy pre divákov a nájde jednu z ciest, ktorá je teda absolútne že za hranou všetkého. A Videodrom je taký kultový film, ktorý mnohí poznajú a ja si myslím, že všetci, ale zároveň zistujeme, že mladí diváci teda rozhodne nie, čiže sme radi, že ho môžeme vrátiť späť na veľké plátno, lebo ten film si zaslúži veľké uvedenie. A David Cronenberg má aj syna, Brendana Cronenberga, a ten už je veľmi talentovaným režisérom a v roku 2012, myslím, nakrútil film Antiviral, ktorý je veľmi tiež zaujímavou štúdiou toho, čo sú ľudia ochotní urobiť preto, aby sa stali súčasťou tak trocha života hviezd, ktoré zbožňujú. Aj keď extrémnym spôsobom, ale niektorí sú schopní urobiť preto úplne všetko. Čakajú vás aj také rôzne typy hororov ako Blackout alebo Tiger Stripes, ktoré tiež prinášajú práve tému ľudského tela úplne iným spôsobom. Čiže táto sekcia je zaujímavá v tom, ako ukazuje kinematografiu v zmysle filmov, ktorá vytvára a ponúka ľuďom možnosť pozerať sa na ľudské telo úplne inak. A ešte to náhodou veľmi dobre vyšlo aj s tými ostatnými sekciami. Vy máte aj dve súťažné sekcie. V jednej súťaži je dokumenty a v jednej máte celovečerné filmy. Kto tvorí porotu tých celovečerných filmov? Kto to vyberá? Meeting Point Europe je taká zaujímavá súťaž. My ju máme postavené na tom, že samotná porota nerozhoduje počas festivalu, ale rozhoduje ešte pred. A tento raz je to, myslím, 17 kritikov a kritičiek z Európy. Každý je z inej európskej krajiny. A počas vlastne 12 mesiacov sledujú filmy na rôznych festivaloch, po ktorých cestujú. A následne my urobíme rebríček na základe ich hodnotení toho, čo počas toho roka najlepšie videli na všetkých veľkých podujatiach, na ktorých boli, a zostavíme my víťaznú desiatku z tohto celého. A to sa stalo aj tento rok. A my odprezentujeme, myslím, že to nebude teraz 10, bude to, ak dobre rátam, 2, 4, 6, 8, 9 filmov. Tento raz to vyšlo na 9 filmov, ale bude to naozaj hutný pohľad na rôzny prístup európskych filmárov k rôznym témam a zároveň to najlepšie z európskej kinematografie za posledných 12 mesiacov. Do Piešťan chodia každý rok aj hostia na váš festival. Väčšinou ide o tvorcov filmu, ktoré tam uvádzate. Kto príde tento rok? Tešíme sa na už na spomenutého Petra Kerekeša napríklad. Tešíme sa na Ivetu Grofovú, ktorá príde aj s filmom Ema a smrtihlav. Bude dokonca robiť výborný masterclass k tomuto filmu. V rámci sprievodných podujatí príde aj Miro Šifra, scenarista filmu Miki. Budeme sa rozprávať o spracovaní práve tém mafiánskeho vyrovnávania sa s minulosťou, respektíve mafiánskej minulosti na Slovensku a vyrovnávania sa s tými 90. rokmi. Ako pristupovať k písaniu scenárov, ktoré naozaj následne môžu zasiahnuť veľké množstvo divákov, pretože vidíme návštevnosti niektorých komerčných slovenských filmov, že dosahujú veľké čísla. Čiže aj v rámci sprievodných podujatí budeme mať niekoľko filmárov a filmárok, respektíve ľudí, ktorí pracujú v oblasti filmu, či už ako tvorcovia, priamo režiséri, režisérky alebo scenaristi. A budeme sa na to moc takto pozerať, rovnako k filmu Keď život chutí, animovanému filmu, ktorý som spomínal, príde delegácia, rovnako k všetkým slovenským dokumentárnym filmom prídu zástupcovia, ktorí tie filmy nakrúcali a budú robiť Q&A. Čiže
čiže tie diskusie po filme. To je tá pridaná hodnota, ktorú festivály majú robiť a robia, a to je to stretávanie sa s tými tvorcami a následná možnosť rozvíjania tých diskusí, ktoré môžu byť skvelé. Ešte pracujeme na nejakých rumunských hostiach, ktorí by mohli prísť, pretože Radu Žude je práve tá veľká retrospektíva, ktorá na festivale bude, ale my na festivale odpremietame ďalších 12 rumunských veľmi dôležitých filmov za posledné 2 roky, ktoré vznikli a ku ktorým bolo naozaj že skvelé, keby sa nám ešte podarilo osloviť niektorých z ľudí, ktorí buď pracovali na filme ako kameramani alebo ako scenáristi a urobili by ďalší masterclass, ktorý by sa týkal aj toho fenoménu, ktorý sa volá Rumunská nová vlna. Lebo nie je len tá grécka nová vlna, ktorú zastupuje Yorgos Lanthimos, ale aj tá Rumunská nová vlna. Aké ešte sprievodné podujatia nás čakajú? Bude veľa diskusí. Bude veľká diskusia s Audiovizuálnym fondom o budúcnosti slovenskej kinematografie, na ktorú sa ja teda veľmi teším. Pripravujem ja ten veľký masterclass s Ivetou Grofovou práve na druhý deň po premiére filmu Ema a smrtihla. Budeme sa rozprávať o písaní scenára a o príprave tohto veľkého projektu, ktorý pripravala niekoľko rokov. Ako to je náročné dať dokopy na Slovensku financie na historický film, lebo to všetci vieme, že historické filmy to je veľmi náročná vec z mnohých dôvodov. Nie je to jednoduché urobiť, už len tie kostýmy a všetky tie lokačné veci, aby sedelo a nebol tam nejaká chybovosť. A zároveň pripravujeme veľkú prednášku o VR, virtuálnej realite a aktuálnych trendoch v kinematografii, či virtuálna realita môže postupne vstupovať do našich obývačiek aj v súvislosti s nielen nejakou hernou zábavou, ale aj tou filmovou. Už sa o tom veľa rozpráva, ja som teda zažil niekoľko filmov o virtuálnej realite, kde má možnosť hýbať sa v priestore, ale zároveň je tam aj storyline, je tam aj príbeh a má to úvod jadro, nie je to niečo postavené na tej gamifikácii, čiže toho, že ja si priamo rozhodujem, že budem niečo hrať, ale zažívam ten film z pohľadu virtuálnej reality. To je tiež zaujímavá téma a plus sa tešíme na diskusie našich mediálnych partnerov, ktoré tam budú a ktoré budú súvisieť priamo aj s tým mafiánskym štátom a zároveň aj s tým, ako sa vyvíja aktuálne stav kultúry na Slovensku a že či je na kolenách a čo sa bude diať ďalej so slovenskou kultúrou. Napríklad aj to je veľmi zaujímavá téma, ktorú na Cinematiku budeme mať zastúpenú v rámci diskusí v našom Cinematic Lounge. To je priestor, ktorý budeme mať postavený priamo pred domom umenia. Je to taký veľký stán, kde sa budú hrávať tieto veľké diskusie, aj prednášky, ktoré tam budú. Ja tam budem mať aj filmový kvíz. Bude toho pomerne veľa. Ty si spomínal, že sa snažíte teda vždy získať tie najfilmy z daného roka. A ako prebieha ten proces? Hovoril si, že je to náročné získať nejaký film Substance napríklad, alebo takéto, ako to je, že vy chodíte po festivaloch a poviete si, toto sa mi páči a oslovíte tvorcov, alebo má už Cinematik také meno, že sa aj sami prihlásia, že Sorrentino vám napíše, že chcem u vás premietať? Je to veľmi náročné z pohľadu toho, ako dávať celý ten balík filmov dokopy z pohľadu salesov, agentov, distribučných spoločností, vybavovania tých filmov. Hlavne čím je film uvedený na väčšom festivale, tým je to komplikovanejšie. Nie je to jednoduché. Trvá to niekoľko mesiacov sa na tých filmoch dohodnúť. Aj finančne, aj vôbec, či nám ten film dajú. Pretože tuto je to troška iné ako pri hudobných festivaloch. Keď sú bohaté hudobné festivaly, vedia prakticky zaplatiť akékoľvek kapely. Pri filmoch je to aj o tom, že môžete mať často aj financie, ale agent si povie, že nie ste ešte tak veľký festival, aby ste mohli mať tento typ áčkového filmu. Že ešte aj toto je pre nich dôležité, ako ten festival veľký je. No a my sme tu už 19 rokov, čiže teraz bude teda 19. ročník. Čiže tá pozícia sa nám výrazne zjednodušuje v rámci vybavovania práv, pretože máme veľkú minulosť. Vyše 1000 filmov, ktoré sme uvedli na festivale, stovky hostí, ktorí u nás boli, čiže máme možnosť už troška inej vyjednávacej pozície, ale je to veľmi náročná práca a trvá to, napríklad tú rumunskú sekciu pripravujeme 9 mesiacov. Tieto posledné filmy, to je robota približne posledných pol roka, 5 mesiacov, keď rátam ešte sme čakali aj na festival v Cannes a od toho momentu sa začali vybavovať mnohé veci, ktoré sa potom buď podarili, alebo bohužiaľ nepodarili, aj také sú. A prečo oni tak, akože chápem, že je to asi nejaká exkluzivita, ale pre mňa je to také nepochopiteľné, že keď niekto natočí film, tak asi chce, aby ho videlo čo najviac ľudí a potom ho vlastne nechce dať na nejaký festival, že je to pre neho málo exkluzívne? Áno, sú aj holdbacky na iných festivaloch, že iné festivaly si napríklad tvrdotlačia to, že ten film by mal byť iba na nejakých podujatiach a oni chcú byť tretí, štvrtý, piatý, nechcú, aby bol ten film už akoby vyhraný niekde inde.
a držia si nejakú pozíciu toho, tých ačkových podujatí. Nie je to práve z tohto pohľadu jednoduché. No a zároveň sú tam aj nejaké, možno tie nejaké ťahy, ktoré súvisia so stratégiou uvádzania tých filmov v jednotlivých krajinách v rámci marketingu, PR, kedy je vhodné ten film uviesť, či je náhodou kúpený do distribúcie. Máme aj filmy, ktoré sú samozrejme kúpené do distribúcie a distribútori sa veľmi snažia následne hneď prispôsobiť svoje distribučné premiéry tých filmov, ktoré my uvedieme k nám, aby ešte ten bas, ktorý z festivalu zostane, aby sa potom preniesol aj do kinosál. Čiže ono to je taký akože mechanizmus, ktorý musí mať nejaké pravidlá aj z dôvodu toho, že každý sales a každý distribútor chce na filme aj zarobiť. Čiže potrebujú uvažovať nad tým, ako to vlastne spraviť aj v súvislosti s tými festivalovými uvedeniami. A ty o tom tak veľmi pútavo rozprávaš, ale napriek tomu musím povedať, že aj z môjho okolia mám také skúsenosti, že ľudia sa tak trochu boja takých festivalových filmov, že chodia možno na tie, poviem tak, že mainstreamové filmy do multiplexov a majú možno pocit, že by nerozumeli takýmto filmom. Čo by si takýmto ľuďom odporučil, aby si pozreli napríklad na Cinematiku? Všetko. Podľa mňa prísť na festival Cinematiky je o tom, že samozrejme, treba sa na to pripraviť, vedieť, že teraz nejdem pozerať nejakú hlúposť z nejakého multiplexu, na ktorú zabudnem do 10 minút potom, ako skončila. Inak niekedy ma fascinuje, že ľudia opakovane hovoria, že videli nejaké blbosti, ale stále opakovane chodia do tých multiplexov. Vyskúšajte niečo iné. Nie, že by multiplexy nehrali aj dobré filmy, ale máme tu obrovskú možnosť teraz priniesť na Slovensko veľké množstvo filmov, ktoré sa tu hrať už potom nebudú. Niektoré áno, ale niektoré vôbec nie. A môžete navnímať tú kinematografiu a tú pestrosť tej kinematografie a tie postupy, variácie, nápaditosť, kreativita. A mňa vlastne bavia práve najviac festivalové filmy, lebo oni narúšajú úplne tie očakávania moje. Mňa nebaví vidieť stokrát ohraný príbeh, mňa nebavia variácie, mňa bavia inovácie. A práve festival je o tých inováciách, o tých úplne nových prístupoch. A rozhodne sa netreba báť hociakého filmu, ktorý na festivale máme. Stačí si prečítať, o čom ten film je v katalógu a rozhodnúť sa, či na ňo idete alebo nie. A ja sa skôr stretávam s tým, že veľa mladých ľudí nevie ani, ako to na filmových festivaloch chodí, že v čom sa to podobá tým hudobným, tak ja sa snažím vždy vysvetliť, že je to vlastne veľmi podobné ako hudobné festivale, len miesto stageov máme kina a počas celého dňa striedate kinosály. My ich máme 7 na festivale, niektoré teda prispôsobíme ako sály, prispôsobíme kinu, takže urobíme z niektorých sál, ktoré sály úplne kino nie sú, tak z nich kina urobíme. A ľudia počas celého dňa môžu striedať kinosály, chodiť z kina do kina, večer môžu ísť na dobrý koncert, na dobrú debatu, môžu sa ísť večer vytancovať do nášho baru. A zároveň toto je to, o čom to celé má byť. Má to byť o stretávaní ľudí, o diskusiách, o analýzach, potom o nejakej zábave a potom zase o sledovaní veľkého množstva filmov. Je to veľmi podobné hudobnému festivalu, len teda miesto stageov sú kina. Ty si to už viackrát tak pekne prirovnal, že taký ten zážitok z dobrého koncertu je veľmi podobný zážitku z dobrého filmu na filmovom festivale. Ja si pamätám, keď som si u vás pozrela Parazita a to bol pre mňa obrovský zážitok aj s tým, že sme čakali, keď sme sa dostali do sály, my sme už boli vnútri, niekto mi písal, že vy už ste vnútri, my sa možno nedostaneme, že bolo to také, malo to takú nejakú magičnosť v sebe a vtedy ešte ani, myslím, že Parazit nemal Oscara, že ešte tam nebol taký hype okolo toho a chodia vám často takto diváci, že zažívate to na Cinematiku, prinesú, vytvoria tú atmosféru? Áno, áno, ako minulý rok sa to už podarilo pri veľkom množstve filmov a tých headlinerov samozrejme dávame do tej najväčšej kinosály, lebo tam je to je najväčšia výzva pre nás naplniť na plno túto kapacitu, lebo my vieme, že často, keď tie filmy prídu do distribúcie, tak ten počet divákov, ktorý my tomu filmu urobíme počas jednej projekcie, je často taký, ako ten film potom má za mesiac v našich kinách. Čiže u nás je tá kritická masa, tí ľudia jednoducho sú u nás, prídu a a priori prídu na pozerať tie filmy a tým pádom urobiť na nejaký dokumentárny film alebo urobiť na nejaký naozaj že veľký európsky film 600 ľudí na jednej projekcii, tak to sú úžasné čísla. My si to uvedomujeme, veľmi si to vážime. A to, čo si presne spomenula, tá atmosféra je predsa úplne odlišná, že ísť do nejakého malého kina alebo do nejakého multiplexu a pozrieť si tam európsky film niekedy bohužiaľ sama alebo s dvomi ľuďmi je diametrálne odlišné, keď vidíš tie davy ľudí, ktorí chcú vidieť niečo, čo chceš vidieť a ty a zároveň sú úplne tak nastavení, že ich baví práve tá pestrosť kinematografia a otváranie tých nových dverí, ktoré kinematografia ponúka a človek, ktorý začne tie dvere otvárať a nezostane len pri tých jedných, tak potom už podľa mňa bude zvyknutý tie dvere otvárať ďalej a hľadať nové cesty filmov, pretože ho bude baviť čoraz viac tá inovácia ako tá variácia.
Posledná otázka, čaká vás 19. ročník, čo znamená, že budúci rok 20. Máte už niekde vzadu v hlave nápady, ako oslavíte jubileum? Keby len vzadu, my to už máme celkom vpredu, pretože ten 20. ročník chceme urobiť naozaj veľký a chceme aj, máme teda plány, ktoré by boli aj v rámci rozšírenia festivalu v rámci dní, aby to bolo ešte väčšie, ale už teraz sme aj na hrade takého, takej tej schopnosti organizačne to zvládnuť, lebo keď si zoberieš, tak hudobný festival trvá 2-3 dní, my sme 6-dňové podujatie. Je to veľmi náročné na tú organizáciu a na ten celý tím dávať to tak dokopy, aby sa nestal nejaký problém. Minulý rok sme napríklad hrali 91, myslím, to bolo celovečerných filmov a všetky filmy sa zahrali, všetkých sloty sa naplnili tak, ako bolo. Už len toto je celkom výzva, lebo dnešná distribúcia teda nie je postavená na kotúčoch 35 mm filmov, ktoré si pustila. Keď si ich jednoducho mala, tak si ich pustila kedykoľvek, ale teraz ten digitál a vôbec sťahovanie filmov, púšťanie filmov z digitálnych nosičov a je niekedy veľmi náročná vec. Je to náročnejšie ako v minulosti? Je to náročnejšie ako v minulosti v zmysle toho, že ty môžeš film mať, ale môže nastať problém, že sa nedá pustiť. Že ten film má nejaký problém s kľúčmi, ktoré odomykajú tú konkrétnu projekciu. Že sa dostaneš do stavu, že film máš, ale nevieš, ako ho vlastne dať tým divákom. Toto v prípade nejakého tvrdého materiálu, ktorý bol pred 15 rokmi, keď sa posúvali kotúče z mesta do mesta, tak keď si jednoducho film mala, tak sa už odpremietal. Ale teraz to je vo väčšia výzva, lebo je to technika a tá technika môže mať svoje problémy, môže byť nevyspytateľná, čokoľvek sa môže počas projekcie stať, ale zatiaľ teda musím poklepať, zatiaľ minulý rok bol teda úžasný v tom, že je to veľmi náročné, aby sa všetko dodržalo, aby nebol posun času a aby sa niečo nezrušilo a aby všetky projekcie prebehli a dúfam, že to vyjde aj tento rok. Tak držíme veľmi palce tomuto ročníku aj všetkým ďalším. Nech máte veľa dobrých filmov, veľa zvedavých divákov, veľa sponzorov a grantov. To je najviac potrebné, áno. A ďakujeme veľmi pekne, že si nám prišiel o cinematiku porozprávať. Ďakujem pekne a teším sa v Piešťanoch. Bude to nádherných 6 dní. Počúvali ste podcast s hosťom Peťom Konečným, členom programového tímu a PR manažerom festivalu Cinematik. Ďakujeme, Peťo. Ďakujem aj ja.